že ste nepočkali a odišli z miesta nehody? No v prvom rade sa patrí povedať verejne, že sa ospravedlňujem a je mi to úprimne ľúto a áno, dostal som šmík, je to moja chyba. Odišiel som preto, lebo ako stará škola som v tom, že ak človek spôsobí škodu do 3900, čo mi teraz vysvetlili, že to tak nefunguje, tak by som nemal byť na mieste. Ja som išiel ošetriť aj nejaké svoje zranenia domov s tým, že... Televízia je K stĺpu. stĺpu. A takto nakrátko už by ste nevedeli, že máte v takýchto prípadoch volať políciu? Tak ja neviem, a to je povinnosť, neviem o tom. Je, keď ide o nejaké takéto verejné zariadenie, tak je Tak to vy ste povinnosť. múdrejší, áno. Ja ako vodič, keď buchnem do zvozidla alebo do stĺpa, tak jednoducho idem do poisťovne z auta. Dobre? Jasne, chápem. A vám sa nič nestalo po tej zdravotnej stránke? Nie, nič. Takže všetko Nie, v poriadku. absolútne. Aj autom som odišiel v pohode. Som išiel ošetriť aj nejaké svoje zranenia domov.